Hi everyone! Ahojte! We all have a wide spectrum of emotions. How to express them in Slovak language? After watching this video, you'll become an expert. Because today in Linguarte, we are going to learn the most important emotions. Download these lessons for free. The link is in the description. Let's start! Začíname! In this lesson, we are going to practice emotions using the verb byť, to be. They indicate a current state. For example, I am happy, ja som šťastný, alebo šťastná. You can check the forms of the verb byť, to be, in this link. Also, we are going to study the verbs that show the process of getting emotions. To start with them, we have happiness, šťastie, to be happy, byť šťastný alebo šťastná, become happy, rozveseliť sa. Sadness, smútok, byť smutný alebo smutná, to be sad, to get sad, zosmutniť. Joy, radosť, to be joyful, radovať sa. Fear, strach, to fear, báť sa, bojím sa, I am afraid. It's also possible to use the form mať strach, to be afraid. Surprise, prekvapenie, to be surprised, byť prekvapený alebo prekvapená, to get surprised, prekvapiť sa. Anger, hnev, to be angry, byť nahnevaný alebo nahnevaná, to get angry, nahnevať sa. Anxiety, úzkosť, to be anxious, byť úzkostný alebo úzkostná. Depression, depresie, to be depressed, byť depresívny alebo depresívna. Love, láska, to be in love, byť zamilovaný, to love, milovať, hate, nenávisť, to hate, nenávidieť. Gratitude, vďačnosť, to be grateful, byť vďačný alebo vďačná. To thank, poďakovať. Envy, závisť, byť závistlivý, to be envious, to envy, závidieť. Jealousy, žiarlivosť. To be jealous, byť žiarlivý alebo žiarlivá. To get jealous, žiarliť. Guilt, vina. To be guilty, byť vinný alebo vinná. Shame, hanba. To be embarrassed, hanbiť sa. Pride, hrdosť. To be proud, byť hrdý alebo hrdá. Empathy, empatie, byť empatický alebo empatická. Compassion, súcit, to have compassion, súcitiť. Worry, starosť, to worry, byť znepokojený alebo znepokojená. To worry, obávať sa. Desperation, zúfalstvo. To be desperate, byť zúfalý alebo zúfalá. To despair, zúfať si. Confusion, zmetok. To be confused, byť
zmetený alebo zmetená. Enthusiasm, nadšenie, byť nadšený alebo nadšená. To get enthusiastic, nadchnúť sa. Boredom, nuda. To be bored, byť znudený alebo znudená. To get bored, nudiť sa. Amazement, úžas. To be amazed, byť ohromený alebo v úžase. To amaze, ohromiť. Disappointment, sklamanie. To be disappointed, byť sklamaný alebo sklamaná. To get disappointed, sklamať sa. Hope, nádej, mať nádej, to have hope. Admiration, obdiv, to admire, obdivovať. Frustration, frustrácia, to be frustrated, byť frustrovaný alebo frustrovaná. Frustrovať, to get frustrated. Euphoria, eufória, to be euphoric, byť euforický alebo euforická. Disgust, hnus, byť zhnusený alebo zhnusená, to be disgusted. Insecurity, neistota, byť neistý, to be insecure. Confidence, sebavedomie, to be confident, byť sebavedomý alebo sebavedomá. To have confidence, dôverovať si. Satisfaction, spokojnosť. To be satisfied, byť spokojný alebo spokojná. To satisfy, uspokojiť sa. Patience, trpezlivosť. To be patient, byť trpezlivý. Impatience, netrpezlivosť. To be impatient, byť netrpezlivý. Now try to practice saying these emotions in Slovak. I am sad about the situation. Som smutný alebo smutná z tejto situácie. I'm angry at you. Som na teba nahnevaný alebo nahnevaná. Great practice! Let us know in the comments what other emotions you would like to know. Continue practicing in Slovak with other of our videos and don't forget to subscribe. Bye! Ciao!